Keď ráno stanem, oči otváram, kúkam na robotu, sám so sebou sa zhováram. Kde to my na Slovensku žijeme, po vlastnom chrbte sa bijeme. 8 hodín denne robíme, za naše výplaty sa modlíme. Modlitba výplata mne pomáha, ku zvýšeniu platu nedochádza. Vraveli mi, choď aj ty dobre platia, neverte im, ale tie slova bratia. Všade platia veľkú piču, nebudete mať ani na holú chyžu. Robíme ďalej jak otroci, budíme sa o polnoci. Dúmame jak jedna kokot mať taký lacný zárobok. Happy ending toto nebude, nie je dobre toto smeruje. Ostane po nás výrobok a v zemi lacný náhrobok.